Je vôbec možné učiť deti angličtinu od 3 mesiacov? To som sa pýtala aj ja. Úprimne, keď som vošla do Helen Doron sveta, tak si hovorím, že ale to fakt ideme tak hrotiť, že ideme učiť 3-mesačné deti, že nie je to len tak pre nejaké premotivované mamičky alebo tak. Ale po školení, ale hlavne po reálnej skúsenosti, lebo na školení predsa len sme pracovali s bábikami, tak si hovorím, no, stále som zvedavá, ako to bude s tými reálnymi bábetkami. A keď sa nám zapísali prvé mamičky priamo k nám do centra v Žiline, tak sme boli úplne unesení. Unesené aj matky, aj lektorky, aj všetci, pretože tie detičky, či 3-mesačné, či polročné, či ročné, takto na nás pozerali a na mačičku Sunny a na všetky flashcards. A vlastne učíme tento kurz, ja neviem, asi pol roka. A maminy nám začali hovoriť, že Tio, my púšťame angličtinu doma, keď sa nám potrebuje mala ukludniť, lebo oni si tie detičky začínajú tie pesničky, tie podklady, ktoré im doma rodičia púšťajú, aj v tomto bode, ako sú takíto maličky. Oni si to automaticky už spájajú s tým, aha, to je to, kde sme s tou tetou, čo tam má toľko hračiek, kde sa cítim tak dobre, kde sú aj ostatné detičky. A normálne maminy vravia, že sa im deti ukludnia, keď im pustia túto pesničku, alebo naopak nabudia a zrazu sú celí radosní, úsmev na tvári. Takže je možné učiť angličtinu aj 3-mesačné bábätka. Čo je pre mňa ale kľúčové a čo mi robí najväčšiu radosť, čo sa týka týchto kurzov je, že učíme rodiča, ako pracovať s dieťaťom aj doma. Ako napríklad si pustiť pesničku o body parts a ako viete krásne s dieťatkom pracovať, zobrať pierko a dotýkať sa jeho nožičiek, foot, feet, hands, forehead, cheeks. Tých hier a tých vecí, ktoré počas hodín učíme, je naozaj kopec. Je to veľmi obohacujúce aj pre toho rodiča. A dáva to také hinty, že a toto by som mohol, keď je dieťatko nepokojné a potrebujeme ho trocha utišiť, alebo takto by sme sa mohli zahrať. Na hodinách sme mali aj také momenty, kedy dieťatko prvýkrát začalo liesť, lebo sa dvíha si sadnúť. Čo je krásne je tiež, že sa vytvára krásna komunita mamičiek, ktoré k nám chodia, ktoré idú potom spolu na dovolenku, lebo sa tie vzťahy proste pekne utúžia na tej našej angličtine. Takže neváhajte, aj ak máte malé bábätko. Môžete samozrejme vyskúšať prísť na hodinu, si navnímať, že či to je niečo pre vás a potom sa finálne rozhodnúť. Vyplňte formulár v našom odkaze a radi vám poskytneme viacej informácií. Ďakujeme!